Ahojte, volám sa Andrej a chcem vám ešte odporúčiť strednú odbornú školu Polytechničku, ktorú aj sa môžete stať fanúšikom aj na Facebooku. Majú aj zaujímavé súťaže, ktoré som sa zúčastnil aj ja tu na Facebooku. Len ja skoro nikdy nič nevyhrám a zadarmo mi malokedy niekto niečo dá. A zo pár škôl mi takto slúbilo, že keď natočím ich video, že mi poslú nejaké peniaze, eurá, ale nakoniec sa mi potom už ani neozvali a natočil som asi 3 videá ich školy vlastne a už sa mi ani neozvali, aj tie komentáre na YouTube vymazali a ja vlastne z týchto videí nič nemám, keďže ma málo ľudí sleduje. Ale odberateľov už mám 77, čo som dosť prekvapený, aj keď nemám dosť kvalitné videá, keďže nemám na to ani prostriedky. Natáčam cez starý foťák digitálny a cez mobil, cez starú Nokia E51. Teraz majú vlastne takúto súťaž, ktorá trvá teraz do 30. apríla, o takúto nabíjačku. Bezdrotová nabíjačka. Vlastne lajkuj, odpoveď, zdieľaj a vyhraj. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. A ak chcete, stante sa fanúšikom, poprípade sa zúčastnite súťaže. Možno sa na vás usmeje šťastie, aj keď na mňa sa málokedy usmeje šťastie. Tuto bola prvá súťaž o takýto gamepad, joystick a vyhrala to pani Ľubomíra Fabiková, ktorej gratulujem. Ja som síce nevyhral, tuto je vlastne tá súčasť, táto trvala do 31.3. o takýto joystick. Majú tu aj všelijaké videá a zaujímavé veci, tak vám určite odporúčam. Všelijaké veci tu zdieľajú. Toto je vlastne tá škola. Tak toto nejak vyzerá. Tak ak chcete, stante sa fanúšikom tejto stránky. Na Facebooku. Ďalej je vlastne ich normálna stránka, ktoré si nájdete tiež pod videom, čo sa týka odkazu, linku aj s kontaktnými údajmi, ako je e-mail a telefón. Tak vám tiež odporúčam pozrieť. Majú tu všelijaké veci tie zaujímavé. Všelijaké veci ako štúdium. Možnosti absolvovať. Tu máte všelijaké veci, o ktoré bola aj súčasť. Majú tu aj takúto kameru do auta. Majú tu fakt zaujímavé veci, len zadarmo mi také nikto nedá za video. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz. A ak chcete stať sa fanúšikom facebookovej stránky, tak to by asi bolo všetko pre stránku Stredná odborná škola Polytechnička. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanie mojich videí a prajem vám šťastné a veselé veľkonočné sviatky a nech sa vám teda darí a držte sa, ahojte, čaute, majte sa.